V rámci diagnostiky vo fitku alebo po dohode aj u vás doma je v rámci hodiny a pol vykonaná analýza vášho tela. Prechádzame list, kde je zapísaná anamnéza, kde vlastne diskutujeme o jednotlivých problémoch alebo o jednotlivých krokoch, ktoré budú potrebné k vykonaniu, aby sa situácia zlepšila. Po osobnom nejakom pohovore nasleduje séria alebo taká batéria cvičení, ktorými si určíme oslabené a preťažované svalové skupiny a taktiež v prípade, že je to potrebné alebo že zvážime, že je to vhodné, tak môže tam byť aj diagnostika kondičných schopností. To už je podľa potreby daného človeka a podľa toho, čo konkrétne sa bude s daným klientom riešiť. V niektorých prípadoch tým, že my sme tréneri, hlavne my nie sme fyzioterapeuti, je veľmi dobré, keď môžeme prizvať niekoho ďalšieho. V našom týme sú aj veľmi schopní ľudia a experti zameraní na fyzioterapiu, ktorí vedia s diagnostikou pomôcť a vedia ešte viac vyškalovať problém, ktorému sa budeme venovať a ešte viac vedia zefektívniť proces samotnej spolupráce, čo ušetrí peniaze, čas a určite aj nervy a úsilie všetkým zúčastneným stranám a hlavne klientovi.